Však ty si niečo také jak dobrodruh, že? Ja som troška jak tlačový hovorca zo styku s mediami a tak našho dobrovoľného hasičského družstva znaš. Ako aj keď je akáška buračka, tá ja ako musím lieť s chlopcami takoj, hej. Teru spalím. Musím lieť, keď tak to dáš prejcovaný v motoru, tá ja ho musím vyštíkať takoj, hej. I keď neboštík, tá ho musíš vyštíkať. Musíš ho vyštíkať, bo ale potom môžem pohrebať si prídu, ale oni si teša, bo ako... Jak si utorí, jak oni utorá, že znaš, aké je heslo, znaš, že naše utrpenie, vaše utrpenie, naše potešenie. Teraz ako sebe utorím, že to ja neznám, jak ty mi prídeš kuštičko, jak to tá, že mi podobáš na to tú kokošovcu, čo bola Janka, to tá, co po internetoch behala, ne? Tam mala také videá, troška ešte zoznamovala, alebo co ja znam, co. To sme kúkali s chlapcami a sme ešte akože šmiali, sme ešte na tom poradne. Teraz, ale mi toto povedz, že či to vážne myslíš, že či troška nešpekuluješ, bo ja teraz neznam, či to s kostolným poradkem toto, že taká šumná, jak svatý obrázek, že troška ze mnou ako chce, hej. Neznam, že mi to nevidí proste a... Po ďalšia vec dôležitá, že ja ako nevidím to medzi nami ako na dosť nejaký dlhodobý vzťah alebo také dáto, bo ako ty si šumná, ale kolo domu treba roboty robiť a ty si suchá jak čamba, hej. Ty si suchá jak čamba, že sa tak opýtam úprimne, ty ako udvihneš 25 kg bandúrky mech? Udvihneš? No. A ja takú ženu potrebujem, to porobí, hej, kolo domu. To dennodenne treba. Ale tak sebe utorím, že však... Ale že môžeme dohodnúť, však milenci môžeme byť, však ja si nebraním. Však aj keby že si rozpalená, tak ja sa uhášim, nie však. Bo my hasiči to iné hadice máme, nie si volám, tak poražím.